Slovanská zvolávacia. Žijeme pri sebe, bratia. A sotva sa pozdravíme. Naše dni sa rázne krátia, čo to vážne nevidíme. Huckajú nás proti sebe, len aby sme sa škriepili. Väčšina z nás žije v biede, alebo sa vo svete stratili. Slávme slávne slávu slávou, bratia. Už sme zabudli? Čo sa stalo s touto správou, že sme si srdcia prebodli? Spoločný základ slov, podobné tradície, patríme medzi Slovanov už predlhé generácie. Spojme ruky, spojme srdcia, veď v jednote je naša sila. Nech každá báseň zvolávacia by naše duše zjednotila. Slovák, Poliak, Rus i Čech. Jeden povraz, jeden mech. Chorvát, Srb i Slovinec. Naša krv, náš spojenec.